bývalému týmu tak sa vždy darí, ale toto je niečo iné. Mala vlastne tá dvojzápasovka proti Ukrajine pre teba určite špecifickú príchuť, aký si mala pocity, hlavne pred tým prvým zápasom? Tak určite to bolo špecifické hrať proti svojemu národnému týmu, ale neviem, ku každému zápasu pristúpim ako ku zápasu a proste už keď sme na polobovke a tak neriešim už, či Ukrajina, či nie, už riešime situácii. Ale asi včera to také bolo, ešte rozbehnutie a dnes sa viac darilo, tak chvala Bohu, teším sa. Dnes sa ti veľmi darilo, ti to tam veľmi slušne aj padalo, aj to vyzerá naozaj dobre na tej našej pravej strane s Lídkou, takže zrejme ste sa už zabehali v repre spolu. Áno, tak ešte sú tam nejaké také prihrávočky, ale myslím, že ide dobre nám to, takže teším sa na majstrovstvo, myslím, že ešte lepšie.